Úrad verejného zdravotníctva upozorňuje na to, že s príchodom jesene prichádza i chrípková sezóna. Ľudia by mali preto zvažovať očkovanie. Počet zaočkovaných proti chrípke na Slovensku už niekoľko rokov klesá. Percento z celoslovenskej zaočkovanosti postupne každý rok klesá, čo však nie je správne. Ešte som ani chrípku nemala. Nie, nedávam sa a nemal som v živote chrípku. Takže z tejto skúsenosti zatiaľ vychádzam. Ešte som sa ani raz nedal. Áno, dávam sa očkovať, lebo mám taký nádor na mozgu. Po očkovaní, aké by som dostala chrípky, vysoké teploty. Dávam sa každý rok. Pomáha, hej, lebo ja mám s plúcami problém, takže ako pani doktorka by odporúčala. Najvhodnejšími mesiacmi na očkovanie je október a november. Očkovacie látky sú už v lekárniach k dispozícii, poisťovne by ich mali plne hradiť, tak ako v minulom roku. My už očkujeme od minulého týždňa, behom 4 dní máme asi cez 30 zaočkovaných pacientov. Musím však povedať, že väčšinou tak v priemere za sezónu je zaočkovaných okolo 150 až 200. Očkovanie sa odporúča bez ohľadu na vek. Hlavne odporúčame osobám, ktoré majú nejaké chronické ochorenia, dýchacích ciest, močových ciest, nádorové ochorenia, osoby, ktoré majú poškodenú imunitu. Potrebné je však prísť lekárovi zdraví. Určite nemal by mať akutné respiračné ochorenia, alebo teda horúčkovité ochorenia, akékoľvek infekčné. No a samozrejme kontraindikácia, o ktorej sa pomerne málo vie, je alergia na vaječný bielok, pretože všetky očkovacie látky u nás dostupné sú pripravované na slepačích vajíčkach. Očkovaná osoba však môže ochorieť skôr, ako si stihne vytvoriť protilátky. Po očkovaní sa protilátky tvoria 2 týždne, takže keď sa človek nakazí v tomto čase, v inkubačnom čase chrípky, tak je možné, že aj ochorie na chrípku. Netreba však zabúdať ani na životný štýl. Zdravá strava, adekvátny pitný režim stojí na jeho čele. Vitamíny áno, najlepšie teda v prirodzenej forme. Vysoké dávky vitamínu C, ale tu by som sa obracila skôr na naše tuzemské ovocie, teda určite jablka, možno že šípky, teda keď teraz je jeseň. Dať sa zaočkovať je však možné aj v ostatných zimných mesiacoch, dokonca aj vtedy, keď je chrípky najviac.